Au, prepač, ježiš, prepač. V pohode? Zase, kasa mi noha, volám ťa. Myslíš vážne? No, prosím ťa, nesmie sa, pomôž mi. A ako ti mám pomôcť? No tak mi ju vyťahni, prosím ťa. A čo mám urobiť? Ak si nevšimol, nemôžem sa pohnúť, pretože na mne ležíš. Au, prepač, au, au, už ma chytám krč. A do keľu. Dobre, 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 upokoj sa a dýchaj, dýchaj. A čo robím? Metáš sa a panikáš. No, počkaj. Počkaj, aj. No, počkaj. Húra, húra. Aké húra, to bolo všetko? Prosím? Či to bolo všetko? Ja viem, že je to smiešné. Mrzí ma to, ale teraz bude mať týždeň krč v lítku. Sorry, toto sa mi nikdy nestalo. Nie. Nerieš to.